Moje okolie sa počas mojej liečby správalo ku mne veľmi vznešene. sa snažili zaoberať sa mnou takým pozitívnym zmyslom a to tak, že proste všetci mi hovorili len dobré veci a bolo to také umelohmotné ako Disneyovka. Ale bolo to príjemné, lebo moji rodičia aj sestra majú veľmi radi, takže oni sa snažili ma nezaťažovať voľakými takými problémami každodenného života, ale proste bez toho sa nedá žiť. A tie každodenné problémy ma skôr či neskôr dostali. Hovoril som aj o svojich negatívnych pocitoch so svojím okolím a hovoril som o tom aj počas jedného skúšobného obdobia, pretože mal som také jedno obdobie, že mi bolo veľmi, veľmi zle. To bolo vrchol tej liečby a ja som vtedy skúšal, to bolo presne keď som mal tú dietu a ja som vtedy skúšal jedno predstavenie v divadle Gunagu. A celý ten spolok tam, ktorý sme tam skúšali, 5 ľudí plus náš riaditeľ William Klimaček, ktorý to aj režiroval to predstavenie, ma tak neuveriteľne podržali, že on sa ma najprv spýtal, že či chcem, aby bolo to tá moja rola, že v dvojobsadení, že v alternácii. A ja, že no v žiadnom prípade, že proste ja to zvládnem sám. A on mi natoľko veril, čo mi dávalo ešte energiu, že on mi nedal voľakého alternanta a išiel do toho rizika, že ja by som možno to predstavenie nezvládol a do premiéry by som to neurobil. A myslím si, že to bol veľký risk, ale toto ja si veľmi cením a to mi dávalo energiu a počas toho skúšania som veľakrát ich zalial až zlou energiou, až kričaním, pretože som bol taký bezmocný, že som sa, rozplakať som sa nikdy nerozplakal, to sám doma, ale niekedy som bol na nich veľmi zlý, na kolegov musím povedať. Choroba ovplyvnila moje vzťahy s okolím tak, že som si naozaj prečistil absolútne ľudí vo svojom okolí. Človek, keď robí v tom, ja neznášam to slovo, ale Bednárik mu hovorí, že robíme všetci v showbiznise a keď robíme v tom showbiznise, tak tí ľudia z toho nášho okolia sú naozaj falošní, množstvo falošných ľudí a zrazu som sa tých smetí zbavil, ako také sito, ktoré má tie veľké diery a prepadlo strašne veľa ľudí a zostalo veľmi málo.